prepáčte, prepáčte. Ja som vás len hľadala, že raňajky. Neospravedlňuj sa. To je tak super, že si nám tam pela. Nechápem. Už nevládza. Vravím mu, že nemám plodné dni. Ale on to nechápe. Ako nechápe? Neverí tomu. On je presvedčený o tom, že nič také ako plodné dni neexistuje. Že žena môže otehotnieť hocikedy. To vážne? Nie je to smiešné. Nie, že by sa mi to s ním nepáčilo, ale... Ja som hotová. Ja som zničená. To sa nedá robiť v kúse. Tak možno sa len bojí, aby si to s tým bábetkom nerozmyslela. Ale ja som fyzicky v koncoch. Včera išiel k Jirkušovi vypýtať si ten jeho čarovný prášok. Počkaj, aký čarovný prášok? Ten, čo dala babka Vasilovi. Hej. Volajú tu Jirkušakra. A ty prečo len nechávaš, aby to bral? Nie je to nebezpečné? Nie, vraj sú to len nejaké bylinky. A funguje to? No, zjavne, hej. Akoby už predtým nebol dosť akčný. Teraz je to peklo. Z akých bylín to Jirkuš vyrába? Neviem. Čo sa to zaujíma? Len tak... A ako sa to používa? No sa to zamieša vo vode. Som nevedela, že Šimon má problémy. On vyzerá tak výkonne. Ale zdá nemôže klamať. Nie, so Šimonom je všetko v poriadku. Ale ja ti ďakujem za výborný tip. Lebo kým si budem myslieť, že si tu, tak odtiaľ neodíde. Je mu trápne.